Pellegriniho šance. Prvé kolo prezidentských volieb 2014 vyhral Robert Fico, no prezidentom sa napokon stal Andrej Kiska. V roku 2019 viedol v predvolebných prieskumoch Ficov kandidát Maroš Šefčovič, no prezidentkou sa stala Zuzana Čaputová. Tá ešte začiatkom februára 2019 v popularite zaostáva. No na prelome februára a marca sa vyšvihla do čela. Národno-štátne záujmy Slovenskej republiky musia byť preňho dôležitejšie ako potlesk elít, oslavovanie médií či potlapkanie po pleci od svetových lídrov. Je úplne zrejme, že bude, keď sa rozhodol kandidovať naďalej verne slúžiť tejto koalícii, s ktorou vytvorili vládu. To znamená, že v tohtoročných prezidentských voľbách pôjde na prvom mieste politicky o to, že či predseda vlády cez úrad prezidenta ovládne celú moc v štáte a sústredí do jedných rúk. V polovici januára 2024 sa rozdiel zmenšil na 2,9 boda. Čaká Pellegriniho podobný osud ako Fica a Šefčoviča.